Čaute ľudia, dneska vás vítajú z nového videa z ochutnávky. Máme teraz trošku aj asi Ázie, myslím. Tady máme tí riasy, ktoré niekto pozná. A cena týchto rias je 45 centov. Bolo to na zlave za 45 centov. A potom tu máme takéto žele. A vôbec neviem, čo to je. Ale je to žele. A stálo to 50 centov. Kúpal som to ja všetky veci. A kúpil som to v Boroch, v Bratislave, v takom Asian shope vedľa DMky. A tam nájdete tieto veci pri pokladni. Takže prvé asi dáme, ja som bych dal prvú. Lepší asi necháme nakonec. Tak, ty si myslíš, že to bude lepší? Ja úplne nevím. Ale tady napsané wasabi, víš, ja sa trošku bojím. No tak sa boj. Má to 2 gramy. To je čašťa jak ty. Ale není. OK. Takto to asi vyzerá. Oni to, jak sezam, trošku jak sezam. Tak asi to zjíme celé už. Asi tam ide vidieť sol, vaše riasa klasik. Proč to vypadá grázblok? Glass block. Yes, tak ideme tasnúť. 3. 2, 1. To štípe. Aha, to štípe jak pes. Neštípe to vôbec, ale... Čakaj, ty si zvyknutý na palive. Dobre. Oj. Je to proste riasa, ale... Rybina. Proste ryba. Chuť, trošku chutí tuňáka z bazálku. Teda lososa. Lososa z bazálku. 0, istá 0 nekupovať. Ja dám tiež 0. Prvé, jak to ochutnáte, tak mňa hned kopla pálivo. Mňa vôbec. Idem a hneď ma to začalo kopať. Dobre, to druhé. A ideme na toto žele. A to ti nedojím. Na nie, to asi dáme. Dobre. Vôbec neviem, jak sa to jí. Že vrát ma nejak To sa má vytocávaš. stusnúť. Vyskúšaj stusnúť a... Tak. A ja to... No tak vyskúšaj. Je to dobré, Dobrá. ale strašne mi to niečo pripomína. Neviem to Jahodové. opísať. Jahodové to je, ale strašne nejaká taká umelá jahoda. Není to vôbec zlé. Idem sa vyskúšať zadáviť. Stusnem to celé. Láme sa to. To nejde celé. A ja to neviem. Ale je to dobré. Dobre, hodnotenie asi... Hento 0, ja. Tak hento, tamto dá zemi 0. To je akože Okay. vôbec. A toto bych drope Ja 9. 8. Ja 9. Ale to pôjde. Toto bych dal testu inak. Toto? To sú naši spolužiaci, alebo hentoto, tak to vám dám, keď chcete testnúť toto. Dobre, a víš co? Ja vám tady zaberem ešte jednu a vám ukáž, že co si s týmto myslím. Tak to nejedel bych to, že vôbec už. Ty to nezežral. Ne, To si myslel. za to však 45, síce som zahodil 45 centov. Máš Ale nebojte, ešte vám Ale to to dám hnus. okoštovať moji spolužiaci. Hnus. Tak nevíte, jak sa budete cítiť, napíšte do komentáru, keď chcete. No dobre. Keď niekto chce, tam ty wasabi toto, Ja si. tak napíšte do komentáru. A my sa uvidíme s vami u ďalšieho videa. Zatiaľ. Čau!